Simonka sa prezlieká. Povedz si mi, kde sme. Na Vajnor. Áno. No, hľadaj. Tam je, hľadajú. Hľadaj. Áno. Tam. Sexy girl. No tak choď, choď. Choď a ja idem hneď za tebou. Lara, ty choď prvá. No. Bez problémov. No, tak choď aj ty. Neurob hambu. Dobre. Teraz sa na niečo stúpim, na nejakého takého hajdu. Ježiš, choď do prdele. Ježiš, dobre, už ty. No ne, až keď ti iba hlava bude trčať, to vypnem. Vedľa je vina. Ja to nastriham, no choď, choď. No skoč tam. Neskočím. Ježiš. Áno, kokos. Pred rokom som bola odvážnejšia. Opováž, opováž. Nerob to, nerob, prosím. Prosím, nerob to. Nej na ten úterák to nerob. No už ti to je jedno, tak choď. Už to je jedno, už si mokrá. Rýchlo. To je strašná primadona. Dobre, už stačí. No dobre, ide aj lajko. Ty si to povedal pred chvíľou? Čo, kde si jedná? Poďme. Koko zven, medúza. Čo tam je? Ale trd. Áno. Kde? Je to medúza? Kde? Tam je taká malá medúza. Vidíš to? Vidíš to? Ale trd sa není medúza, ty. Yes. Není. Je, vidíš to? Je, to je medúza. Vidím to, ale... Lara, ty, kazíš nám záber. Je to malá medúza, nehovorím, že ne. Skús to natočiť, je to nevidím. Ale to nebude, lebo to ty vidíš. Je to sem, počkaj. Modelka už sa slaní. Dobre. A Larinka aportunkuje. Tu je budúca mamina Kačerová. Budeme mať dievčatko. Dorotku malú. Tak, chvíľku sme si posedeli a ideme pomalinky domov. Doma si dáme toasty a melón a pôjdeme do kina. Dobre, dobrý plán. A kiwi. A kiwi s banánom. Aj kiwi. No ale Larika furt chce by. Poďme. Poď sem. Ty nechceš ísť. Lara, ideme domov. Bože. No. Tiško. No, stáč. Poďme. Chcem, aby aj pani modelka, pani dokonalá,